Počkajte, poďte sa. A ja som si urobil domácu úlohu. Mám tu niečo pre vás. A čo je to? Napísal som vám listy. Takže... Maria? Ďakujem. Paolo? Giulia? Ďakujem. Corrado? Ďakujem. Maria? Ďakujem. Leonardo? Ďakujem. Elisa? Alessandro? Ďakujem. Milé deti, dnes sa v tomto školskom roku vidíme naposledy. Prešli sme spolu veľký kus cesty. Spolu sme sa usilovali pochopiť, ako funguje ten úžasný, jedinečný svet, v ktorom žijeme. Hľadali sme to, čo je v ňom dobré, ale spoznávali sme aj jeho tienisté stránky. Zaujímalo nás, čo by sa dalo spoločne urobiť, aby sa stal tento svet lepším. Aj to, ako v ňom nájsť aspoň kúsok obyčajného šťastia. Teraz sa musíme rozlúčiť. Za ten čas, čo sme spolu prežili, ste sa veľa naučili. A to nehovorím len o vedomostiach, ktoré ste získali z kníh. Snažil som sa pripraviť vás na život ako taký, aby ste sa v ňom raz nestratili. Hlavne musíte mať vždy pred sebou nejaký cieľ. Nevzdávajte sa ho a na ceste k nemu sa nedajte nikým a ničím zastaviť. Prepáčte, vy ste kto? Žiaci učiteľa Manziho. Prišli sme zložiť skúšky. Poďte, ľudia! Vzdelávajte sa. Objavujte stále niečo nové. Zamestnávajte mozog. Nedovolte mu, aby ani na chvíľu zaháľal. Majte vždy dobrú náladu. Usmievajte sa, veď úsmev nič nestojí a pritom má takú zázračnú moc. Buďte čestní, svedomití, statoční. To sú hodnoty, ktoré dnešnému svetu tak často chýbajú a je aj na vás, aby sa k nám opäť vrátili. Žite v zhode a harmónii s okolitým svetom. Majte pochopenie pre problémy iných. Každý deň sa usilujte urobiť niekoho šťastným. Uvidíte, že toto šťastie sa vám jedného dňa vráti. Šírte okolo seba dobro a lásku. Láskou nikdy nešetrite. Zahŕňajte ňou svoje okolie, veci, zvieratá, ľudí. Každý z nás má v sebe lásky na rozdávanie. Nenechávajte si ju pre seba. Ešte jedno si pamätajte. Ak vám niekto bude chcieť vziať vašu slobodu, šťastie alebo česť, nie ste na to sami. Lebo ja tu budem vždy pre vás, pripravený kedykoľvek bojovať po vašom boku. Pripravený znovu nastúpiť na spoločnú cestu. Pretože vy ste časťou mňa a ja som časťou vás. Veľa šťastia, žiaci moji. Giulia Mirtová. Paolo Fornari. Corrado Schiorlin. Vďaka programu Nikdy nie je neskoro 1,5 milióna Talianov získalo diplom o ukončení základného vzdelania. Program bol predaný do 72 krajín. V roku 1968 sa Alberto Manzi vrátil k práci učiteľa.
Opakovane poukazoval na školské predpisy, ktoré považoval za nesprávne.